Práve sa blížime k Maťovej chate. David Cikenzi. Žáge Pičenzi. A tu je Maťová, že jaká je krásna. No povedzte mi, jaká je krásna. A dohoda, že sneh. No tak to už nie. To preto mi dal kľúče ten hajzol jebaný. Loseme. Eden, beden, cicka, hreben, žák ideš odhadzovať sneh. Pomenieme. No, to si Takže vidíme tu asi závies snehu, minimálne 3. A teraz, že... Piči. Čaká som piči. Ja. A Davidko má to. Davidko, ideš. Davidko má kľúče. Davidko má kľúče, čiže Davidko otvára kód, strechu, chatu. Peťko si obuchala nohy. A Davidka? Aha, žák. Až nedojde. Poď sedlačík. 160. Doj na vás zvedaví sedláci. Zabudol som, sú to feťáci. Tu sa že... Jaj. Vítajte v Plešine. Come on. Plešina, go. A feťák došiel. Dobre?